Jeden z najčastejších komentárov, ktoré dostávam je, že veľa pracujem, nemám čas sa zdravo stravovať, čo môžem urobiť pre svoje zdravie? Moja odpoveď? Denne jeden pohárik olivového oleja. Tieto štúdie potvrdzujú účinky olivového oleja na ľudské zdravie, lebo znižuje riziko infarktu, cukrovky, zápalových ochorení a upravuje krvný tlak. A čo bolo úžasné, obézní ľudia, ktorí nijako nezmenili svoju životosprávu, len im do stravy pridali olivový olej, buď nepribrali, alebo pribrali menej ako tí, ktorí olivový olej vôbec nekonzumovali. Len si dajte pozor, aby to bol extra panenský olivový olej. Také, čo sú označené ako rafinovaný, na varenie, pomáče, takých sa nedotýkajte, ani keby vám ich dávali zadarmo. Ak vás zaujíma, ako kúpiť kvalitný olivový olej, napíšte mi to do komentára a možno na budúce spravím video práve o tom. A nehanebná reklama na záver. Pozrite sa na moju stránku včelysvätého.ambroza.sk, kde predávam produkty z môjho včelárstva ako 100% prírodnú včeliu kozmetiku pre citlivú pleť, alebo funkčné medy na imunitu, energiu alebo detox.